ty pri tom svojom gole krásne si prihral, že... Tak mne to Žiga krásne, tam bol celá peťka, výborne vybojovali chalani, Žiga mi to nahral a ja som to chalani výborne. Toto je taký výkon, čo pozbudí pred tými dvoma dôležitými zápasmi. Díky vás. Ako sa ty cítiš teraz po tej dlhej pauze? Odohral si 2-3 zápasy, ako to vyzerá? Tak je to lepšie, ako stále to není to, čo to bolo predtým, ale hovorím, už sa do toho dostávam a myslím si, že to bude lepšie. Momentálne nálada v kabíne, mali ste dlhú víťaznú sériu, potom prišla jedna prehra, teraz zase ďalšie víťazstvo. Nezlomilo vás trošku v Petrohrade, alebo tak, ako ste to vnímali? Vlastne? Tak ono, nezlomilo nás to, bolo to trošku taký, radšej sme mohli prijať ten Petrohrade 3-0 a bol by pokoj, ale tak toto vec nastralo, ale myslím si, že to bude teraz fajn a už je to dobré. Teraz vás čakajú dva veľmi dôležité domáce zápasy, vlastne potom už bude iba posledný doma. Ako sa vy pripravujete na to psychicky, že budete mať potom takú veľmi dlhú sériu a ďalekú sériu zápasov? My ideme od zápasu k zápasu, hovorím, máme to, je to vyrovnané, potrebujeme body a ideme od zápasu k zápasu, takže nesledujeme to nejak extra moc dopredu.